Aj s papierikom. Počkaj, prosím nás na to. Počúvaj. Čo miešaš? No hen, Maťo tu späty natiahol. Čo si povedal? Chceš na hubu? Sme to dosrali. No, pýtali ste sa niekedy, že ako má vyzerať to cesto? To je aký uspokojujúci zvuk. No veľmi. Či keby sme tam dali 3 mlieka. Čiže? Tak idem, poď. Opa. Mačková prvá palacinka v živote. Susedia, príďte sa. Boris, to je lievanec. Nevadí, pridáme ešte. To je prvá palacinka v živote, ja doma robím palacinky, len zvykam si na novú pánvicu, chápeš? Vidno. Prosím ťa, čím to chceš prehodiť? Jaj, opa. Dobrá, kokos. Dobre. Dúfam, že sa mi to podarí. Lievanec? A to vieš, aké husté. Neviem, ako vievance. Pozor, však chlapka, ne, si slepý, pridaj ešte. Jaké oné Pridaj ešte. Nepridám, ale však to je Zhoria husté, jak susedia. na vievance. Pozor, susedia, k zemi! Však to je husté, jak... Tycho, sa palacinka bude mať 3 metre do výšky. Marek mal super nápad. Čo robiť s palacinkami? Môžeš mi to do Rici vysvetliť? Prepač, nie. Kismoda. Mon ne jáchate. Mi senege. Mon genege. Mon ženy mášetke. Čoko hudo zíge.